Vzhľadom k tomu, že realizujeme audity nehnuteľnosti pred ako aj po kúpe, disponujeme širokou škálou kalibrovaných technických zariadení, respektíve technickým vybavením, aby sme skutočne objektívne vedeli skontrolovať stav danej nehnuteľnosti. Ak však chceme zistiť reálny stav nejakej časti stavby, ktorý nevidíme, čiže časti, ktorá je nám vizuálne nedostupná, vieme to doceliť iba špecifickými meracími zariadeniami na to určenými, ktorých výstup nám hodnoverne preukáže ten skutočný reálny stav. Vizuálne dostupné časti taktiež meriame, aby sme overili ich deklarovaný stav. V krátkom videu vám predstavíme naše technologické vybavenie na kontroly nehnuteľností. Časť stavba. Profesionálnym ďalkovým detektorom vieme skontrolovať rozmery stavby. Laserom a vodováhmi vieme skontrolovať rovinatosť. Inšpekčnou kamerou sa dostaneme na nedostupné miesta. Špeciálnymi detektormi vieme overiť výskyt plesní. Moderným dronom vieme zase skontrolovať nedostupné strešné časti. Termokamerou vieme odhaliť tepelné mosty. Ultrazvukovým detektorom vieme skontrolovať hrúbku radiátorov. Vlhkomermi zase vieme skontrolovať vlhkosť stien. Ďalšie prístroje sa nám už na stôl nezmestili, takže pustíme si ďalšiu sekciu. Tuto máme združené revízne prístroje na meranie elektroinštalácií. Tuto vzadu máme detektor na vyhľadávanie kabeláže, ako je poškodených káblov. Vedľa neho máme zariadenie na značenie kabeláže. V strede máme termokameru, prístroj na revízu spotrebičov, vedľa neho je prístroj na meranie prepäťovej ochrany, merák na zemné odpory, ampermeter pre fotovoltické elektrárne, merač slnečného žiarenia, merák unikajúce prúdu. Ďalšie prístroje ako tester rozhľadačov či reflektometer sa na stôl nezmestilo, to zase na budúce. Ďalšia dôležitá sekcia sú rozvody v nehnuteľnostiach, no a potom rôzne výhradné technické zariadenia, ako napríklad plynoinštalácia. Rozvody, ktoré nevidíme a sú teda skryto uložené v stenách, tak jediným možným spôsobom, ako preukázať ich stav, je revízne meranie. Konkrétne v plynoinštalácii je to tlaková skúška. Tlakovú skúšku vykonávame ale aj na rozvodoch vody či na rozvodoch kanalizácie, aby sme overili ich funkčnosť. V tejto časti, nazvime ju technické vybavenie nehnuteľností, vám predstavíme niekoľko prístrojov pre dôležité meranie. Týmto meracím prístrojom realizujeme tlakové a pevnostné skúšky plynových rozvodov. Ďalej tu máme detektor úniku horľavých plynov. Analyzátorom spalín vieme skontrolovať plynové a kondenzačné kotla. Týmto ďalej manometrom vieme zmerať pozitívny alebo negatívny tlak po trubiach. Týmto detektorom meráme únik chladiva z klimatizácie alebo z tepelných čerpadiel. Inteligentnými sondami vieme zmerať prúdenie vzduchu, vlhkosť či aj teplotu na kúrení a následne cez tablet vieme vyexportovať merací protokol. Posledný zastúpení je prístroj, ktorým vieme realizovať tlakové skúšky vodoinštalácie. Viac prístrojov sa sem už nezmestilo a tak si predstavíme následne ďalšie časti nášho vybavenia. Časť zabezpečenie nehnuteľnosti, alarmy a kamerové systémy. Pre kontrolu zabezpečovacích a kamerových systémov využívame taktiež špecifické meracie prístroje, aby sme preverili ich funkčnosť a aby zákazník nemal falošný pocit istoty, že jeho nehnuteľnosť je zabezpečená, pričom realita môže byť markantne odlišná. Tento prístroj nám poskytuje údaje o stave samotnej kabeláže, čiže vygenerovaným signálom si dokážeme zmerať napríklad skreslenie danej kabeláže. Vedľa neho je združený merací prístroj pre analogové a digitálne IP kamery, kde vieme posúdiť kvalitatívne hodnoty. Ďalej tu máme LAN tester, čiže tester na počítačové siete. Vzhľadom k tomu, že sme certifikovanou spoločnosťou pravidelne preškolovanou, disponujeme pripojovacími modulmi prakticky všetkým značkám alarmovým ústrediam na trhu. Notebook, servisný kufrík sa na stôl už aj ja nezmestil.